No tak vám prajem aj pokojné, požehnané ráno. Vítajte aj vy, ktorí ste prišli tu a ktorí aj takto schádzame teraz, tak vítajte na tomto zhromaždení. Vítam aj tí, ktorí nás sledujú online. Tak verím, že budeme mať z toho požehnanie a že aj toto, čo je dneska aj tu v tomto zhromaždení pred nami, tak Pán Boh si použije, aby naše srdcia premienial, aby sme boli lepším svedectvom a svetlom o ňom. A chcem hneď začať niekoľkými veršami z Božieho slova, nech je to takéto prvé, čo tu zaznie, potom aj modlitbou, tak sa môžeme postaviť aj k tomuto čítaniu, aj k modlitbe. Tá modlitba Pavla z listu Efezanom. Preto zohýnam kolena pred Otcom, od ktorého má meno každý rod na nebi i na zemi, aby pre bohatstvo Božej slávy vám vo vás jeho duchom mocne zosilnil vnútorný človek. A aby Kristus skrze vieru prebýval vo vašich srdciach a aby ste tak zakorenení a upevnení v láske mohli so všetkými svätými pochopiť, aká je to šírka, dĺžka, výška a hĺbka a poznať Kristovu lásku, ktorá prevyšuje poznanie. A aby ste sa tak dali naplniť celou Božou plnosťou. Tak, Pane, aj preto sme tu my dneska, aby sme sa nechávali naplniť Tvojou plnosťou, aby sme spolu s ostatnými sa upevňovali v láske medzi sebou a k Tebe a aby sme spoznávali, aký si Ty Boh. A tak použi si aj toto zhromaždenie na to, aby sme tak boli upevnení, utvrdení vo viere aj v láske a nech aj môžeme aj v tomto obecenstve tak prijímať a zároveň aj dávať aj to, čo si nám Ty dal. Tak nech je Tebe vzdaná sláva. Amen. Môžete si sadnúť. A tak hneď na začiatok niekoľko oznamov a potom budeme spievať piesne chvál. Nech nás už potom nič nevyrušuje. Tak niekoľko takých oznamov. Ale vlastne nie je až tak veľa. Lebo také tie pravidelné bohoslužby budeme mať ako zvyčajne. Ak si správne spomínam, tak ešte sa neposúva čas, nie? Takže piatok biblická hodina bude o 7. Už potom myslím, že bude ten posun času. Takže ešte stále piatok biblická hodina o 7. A dve veci ešte tak spomeniem. Jedna vec je, že znova prišla ponuka odoberať tieto celocirkevné časopisy Dialog, ktorý je časopis Cirkvi Bratskej na Slovensku, a Brána, ktorý hlavne teda majú bratia Česi. Tak ak máte záujem odobrať niektorý z týchto časopisov, tak mi to nahláste, povedzte a budeme potom od nového roka objednávať. Vy niektorí už aj objednávate alebo odoberáte tieto časopisy, tak keď mi to nejak neupresníte alebo nezrušíte odber, tak budem nejak pokračovať alebo pošlem do ústredia to číslo, ktoré máme teraz. Takže môžete si to tak využiť tento čas na takú aktualizáciu. Ak máte záujem to čítať a príjmať, tak mi nahláste a keď chcete zrušiť vaše doterajšie odoberanie, tak tiež mi dajte vedieť. Takže to musíme nejakých do 2 týždňov to poslať do ústredia, že aké sú počty za náš zbor, takže ak mi to dneska alebo budúci týždeň dáte vedieť, tak to bude stačiť. A druhý oznam je ten, že máme ponožkový október, čo znamená, že v októbri sa na rôznych miestach východného Slovenska zbierajú ponožky, a možno nielen východného Slovenska, neviem, možno je to celoslovenská aktivita, ale zbierajú ponožky, ktoré sú potom distribuované a používané pre ľudí bez domova a ľudí, ktorí sú v núdzi, a aby trochu aj zimu, ktorá je pred nami, tak strávili viac v teplu. A pre nás tu z Hermanovic to môže byť taká príležitosť slúžiť ľuďom, ktorých my nestretávame tu bežne, ale môžeme to tak poňať ako takú službu nejakým vzdialeným ľuďom, o ktorých my možno veľa až tak nevieme, ale vieme, že niekto iný sa o nich stará, tak
ak sa chcete do tohto zapojiť, tak potom prineste ponožky. Tu v sále je taká debnička, tak tam môžete to zložiť a do konca októbra ešte je ten taký čas. Potom sa to odnesie do Prešova a tam je občianske združenie Podaj to ďalej, ktoré to má na starosti a ktoré to potom bude ďalej distribuovať. Takže taká výzva zapojiť sa aj do takejto možno až takej diakonickej práce. A tak to je všetko z takých mojich oznamov. A narodeniny tento týždeň oslavujú Flori Gutu, Janka Juhaštieková a Vio Gutu. Tak vám prajem z týchto veršov, ktoré som čítal na začiatok, to, aby ste boli zakorenení a opevnení v láske a mohli so všetkými ostatnými svätými chápať, aká to je veľkosť Krista a poznať jeho lásku. Tak nechaj v tomto môžete rásť aj ten ďalší rok, ktorý je pred vami. Môžeme teraz spievať spolu s dorastencami niekoľko piesní chvál a počas týchto piesní budeme mať aj príležitosť sa k tomu pridať aj našimi vlastnými slovami, tak môžeme aj využiť tento čas, ktorý je teraz pred nami na takú oslavu Pána Boha, na možno také nastavenie aj nášho srdca, na zameranie sa na Neho. Prišli sme sem s rôznymi myšlienkami, otázkami, možno pochybnosťami, možno plánmi, čo budeme robiť po obede. Tak nech aj tento čas chvál nás tak môže tak prenastaviť našu myseľ. Hej, môžete prísť dopredu. A nech to môže tak nám tak upratať trošku, urobiť taký poriadok v našej hlave a srdci a nech sa teraz zameráme na Pána Ježiša, na Pána Boha. Nech ho môžeme viacej spoznávať aj cez tú piesne. Dobré ráno. Tak tí, ktorí vládzete a ktorí chcete, môžete sa aj postaviť chválam. Yeah.
týmto piesňom sa môžeme pripojiť aj vlastnými slovami a môžeme sa modliť. Srdcia, tebe na slávu a čest, aby tvoj svätý duch mohol prebývať v nás. Amen. Amen. Môžeme ti vzdať chválu náš Bože a náš Oče a tohoto rána za to, že si dovolil, aby sme prišli pred tvoju tvár, tak prosíme, nech tvoj duch rozjasa naše srdce pri tebe. Nech ty otváraš naše srdce, nech je naozaj pochopné, vnímavé na tvoj hlas a dnešný deň. Spievali teraz tú pieseň, že to je len dých ti za údol, tak túžime za tebou, Pane, si vyznávať, že nie vždy to tak je, že nie sme takí hovorili láskou k tebe, Pane Ježišu, ale prosím ťa, aby naozaj si zapaloval naše srdcia láskou k tebe viac, stále viac, aby sme mohli vytrvať, Pane, a naozaj ťa privítať sa s radosťou, keď prídeš, radovali na tvoj príchod, aby sme naozaj mohli ťa úprimne milovať, Pane. Vidíš, aká je doba a že to všetko nás trápi, čo všetko prežívame, Pane, ale aj napriek tomu chceme ťa naozaj milovať z celých srdc, ktoré nám pomáhajú, Pane, Duchu Svätý. Dávaj nám viac viery, viac lásky. Amen. Pane, ako sme spievali, smolím za to, aby si dal dáš Ducha Svätého na nás, Pane, na náš zbor, na naše životy, aby sme boli obnovení, obživení, Pane, aby sme s radosťou aj s tvojou pomocou, aj mocnením, aby sme slúžili nielen s prinútením, ale s veľkou radosťou aj s cením, s víziou, Pane, aby sme mali horlivosť v sebe, Pane, horlivosť, čo sme mali možno predtým. Molím sa za to, Ježiš, aby si dal to horlivosť v nás, aby to nebolo len bežné, nielen to isté, ako to bolo, ale aby sme išli ďalej, Pane, a povolaní, čo si nám dal. Amen. Amen. Ďakujem ti za spasenie, ďakujem ti za Isus.
Thank you.
Tak pôjdu teraz deti do besiedky a môžeme sa ešte aj za nich modliť, aj za nás, ktorí tu zostávame. Tak môžem sa ja pomodliť. Tak sa ešte utížme. A ďakujem ti, Pane, za to, že v tomto spoločenstve vyrastajú deti, ktoré môžu byť aj takto nedeľu či nedeľu pod vplyvom tvojho slova, tak prosím o to, aby aj toto tvoje slovo, ktoré bude aj dneska rozsývané, aby ich formovalo, aby sa aj tak zakoreňovalo do ich srdca a nech tvoj Duch Svätý im to pripomína vždy vtedy, keď to budú potrebovať aplikovať do života. A o to isté ťa prosím aj pre nás, aby aj keď tu zostaneme a budeme a počúvať tvoje slovo a čítať a rozmýšľať nad ním, tak nech máme také otvorené srdcia, aby sme ho prijali a rozumeli, čo ty hovoríš. Amen. Tak nech sa páči, deti, môžete ísť zvedla, besiedka je pripravená. My si môžeme otvoriť knihu Zjavenie, 2. kapitola. Minule sme začali preberať, nastúpili na takú sériu, kedy budeme pozerať sa na listy so zborom, 7. zborom v Zjavení podľa Jana. A túto tému som zvolil, ešte tak rýchlo to pripomeniem, že túto tému som zvolil preto, lebo jedna vec je, že je to taká dobrá inventúra, ktorú my môžeme si spraviť v našom zbore, v našom vnútri a je dobré. A týchto 7 listov je takým dobrým zrkadlom, ktoré si môžeme tak nastaviť. Pretože tieto zbory už boli zbory staršie, už to boli zbory druhej, tretej generácie veriacich. Oveľa viac sa podobajú nám ako nejaké iné tie čerstvo vzniknuté novozmluvné zbory. A zažívajú aj podobné problémy, aké máme my. A preto je to dobré sa tak aj s nimi konfrontovať a vidieť to, že čo Ježiš im hovorí, aby sme to mohli potom stiahnuť na seba. Ale zároveň tým, že Ján píše Zjavenie, je to veľmi taká aj obrazná, symbolická kniha a to číslo 7 zborov tiež nie je tam náhodné a je to vlastne ako keby všetkých tých 7 častí, 7 listov zborov je takým jedným veľkým listom celej Božej cirkvi. A preto aj dneska je toto niečo, čo môže k nám prehovoriť. A že to nie je len nejaký odkaz nejakému dávnemu zboru, ktorý už teraz neexistuje, ale je to niečo, čo môže aj dnes k nám prehovoriť. A tak dneska máme pred sebou zbor v Efeze, čiže 2. kapitola, prvých 7 veršov. A zbor v Efeze je dosť taký známy v Novej zmluve. Hej. Venuje sa tomu veľká pozornosť. Hej, že do Efeze, jednakže v liste alebo v Skutku svätých apoštolov je dosť veľká časť venovaná tomuto zboru, tým Pavlovej službe tam, jeho budovaniu tých starších, jeho rozhovorom so staršími v zboru. Potom máme list do Efezu a máme listy Timoteovi, prvá, druhá Timoteovi, ktorá je tiež vlastne adresované do tohto prostredia efeského zboru, kde Timotej slúžil. Máme prvý list Jána, ktorý je tiež pravdepodobne adresovaný zboru v Efeze alebo vôbec do tej celej lokality. A potom máme Zjavenie Jána, ktoré tiež tam smeruje. Čiže zbor v Efeze dostáva veľkú pozornosť v Novej zmluve. A veľa takých vplyvných apoštolov alebo aj takých učiteľov boli v Efeze. Najprv tam slúžil Apolo, potom Pavol, potom Timotej, potom Ján. Ján tam zo sebou aj priniesol Máriu, Ježišovu matku. Čiže je to zbor, ktorému sa naozaj venuje taká pozornosť.
A zároveň my sa ocitáme teraz tak keď budeme otvárať tento list, tak ocitáme sa v čase, kedy tá nálada Efezu voči tomuto zboru nebola priateľsky naklonená. Efez bolo veľmi silné kultúrne grécko-rímske centrum, kde jednakže tam Gréci mali svoje rôzne kulty a bol tam postavený chrám, ktorý bol zasvetený bohyne Artemis alebo Diane. Ale zároveň to bola Rímska ríša, kde vládol cisár, ktorý vyžadoval to, aby ho ľudia uctievali ako boha. A samozrejme, kresťania to v Efeze odmietali a tak zažívali rôzne druhy, rôzne stupne nepriateľstva od nejakého pohrdania, posmechu, cez útlak až priamo nepriateľstvo. A teda priamo prenasledovanie a týranie. Takže Ján píše zjavenie do tohto zboru, ale nepíše to v takom nejakom mysle, že on tak uvažuje, že čo by som im napísal, ale on sprostredkováva Ježišov list, že toto je Ježišov odkaz, toto je list z neba tomuto zboru. A tak môžeme si ho prečítať tak celý naraz a potom ho tak postupne prejdeme. Takže druhá kapitola, zjavenie Jána od prvého verša. Anielovi cirkvi v Efeze napíš. Toto hovorí ten, čo pevne drží vo svojej pravici 7 hviezd a chodí medzi siedmými zlatými svietnikmi. Poznám tvoje skutky, tú námahu a vytrvalosť, aj to, že nemôžeš zniesť tých, že nemôžeš zniesť zlých. Preskúšal si tých, čo hovoria o sebe, že sú apoštoli a nie sú, a zistil si, že sú luhári. Si vytrvali. Mnoho si zniesol pre moje meno a neochabol si. Ale mám proti tebe to, že si opustil svoju prvú lásku. Spomeň si teda, odkiaľ si padol, rob pokánie a konaj prvotné skutky. Inak prídem za tebou a ak sa nebudeš kajať, pohnem tvoj svietnik z jeho miesta. To máš však k dobru, že nenávidíš skutky Nikolajitov, ktoré ja nenávidím. Kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkvám. Tomu, kto zvíťazí, dám jesť zo stromu života, ktorý je v Božom raji. Tak začíname hneď prvým veršom a tam máme také predstavenie toho, kto to hovorí. Hej? A je to predstavenie pána Ježiša. On sa tak najprv sám seba predstaví, aby sme my vedeli, že kto je ten, čo odovzdáva tento odkaz z efeskému zboru. Začína to tým, že anielovi cirkvi napíš, tak je veľa rôznych názorov na to, čo to znamená, že to je aniel cirkvi. Nebudem nejak sa pri tom veľa zdržiavať, ja len poviem, že to chápem tak, že to sú, že to slovo, že aniel cirkvi je predstavuje taký neviditeľný duchovný život cirkvi, takú tú nebeskú realitu, nebeský protipol toho, tej pozemskej realite. Že jednoducho povedané, že to, čo hovorí anielovi, tak to vlastne hovorí celému zboru, celému spoločenstvu. A Ježiš sa tu najprv tak predstavuje a cirkev ho má vidieť ako toho, ktorý ich pevne drží v ruke, ako toho, ktorý je blízko, ktorý je prítomný, ktorý sa prechádza okolo nich, ktorému záleží na nich. A Pán Ježiš týmto hneď na začiatku dáva takú jasnú zväzť, že vy na zemi sa môžete cítiť zle, hej, že tam cítite bolesť, nepriateľstvo, utrpenie, útlak, prenasledovanie, ale v tej nebeskej realite, v tej skutočnosti vás stále pevne držím. Ešte stále máte svoje miesto v tomto meste, ešte stále máte svoje poslanie. Že tak, jak v nebi, tak aj na zemi. Aj keď na zemi sa to zdá, že ste zmietaní zo všetkých strán, ale nebojte sa, som pri vás. Že týmto vyjadrením, týmto sebapredstavením im hovorí, že stále
stále máte svoje miesto vo svojom, v tomto meste, svoje poslanie. Ešte stále máte byť tým svetlom, tým svietnikom, ktorý svietí do tej tmy. A ešte stále ten svietnik, som s ním nepohol, hej, že ešte stále máte zmysel v tomto meste. A ja vás držím. Že hneď na začiatku to je ohromne pozbudzujúca správa pre ten zbor, a aj pre nás. Hej, že možno aj my sme na tom podobne, že zažívame rôzne výzvy v tomto svete. Možno ako jednotlivci, že zažívame rôzne zápasy s našim charakterom, s hriechom, alebo s chorobami, alebo so vzťahmi, alebo hej, že a možno sme, a možno preto, že chceme žiť kresťansky, ako hodnoty evanjelia, hodnoty Božieho kráľovstva, tak sme nepochopení, sme pohrdnutí. A zažívame rôzne zápasy, tak tá potešujúca správa je tá, že za oponou, to, čo my nevidíme, čo nám je odhalené tu v tomto zjavení, je niekto, kto nás pevne drží. A niekto, kto je blízko, že kto nás sleduje. A to je pozbudzujúca vec, že je tu niekto, kto nás ako keby že zozadu istí. A my môžeme, aj keď tu sme rôzne trápení, ale môžeme vedieť, že máme v nebi toho, kto nás pevne drží. A preto nám to dáva takú ešte väčšiu istotu. No, je tu niekto, kto nás tak potvrdzuje. A pán Ježiš to tak pokračuje. Pokračuje to potvrdzovanie tohto zboru tým, že im hovorí, že poznám tvoje skutky. Že poznám tvoje skutky, tvoju námahu. No, myslím, že musíme si tu tak nastaviť taký tón, že aký je to Ježiš, ktorý nám to hovorí. Hej? Že, lebo keď niekto nám povie, že poznám tvoje skutky, viem, čo robíš, znova musíme rozlišovať, že kto je to, čo nám to hovorí. Hej? Že je to niekto, ktorý len čaká na to, ako spravíme chybu, aby nás potrestal, alebo je to niekto, komu záleží na nás. A ten tón Ježišovho hlasu to v týchto veršoch je súcitný, je milujúci. On im vlastne hovorí to, že viem, ako sa cítiš. Viem, že sa namáhaš. Že viem, ako sa máš. Že viem o tebe. A viem, že je to ťažké, že, ale ste vytrvali. Inými slovami im hovorí, že o všetkom, čo robia, vie, a že im neskutočne záleží. Že Bohu neskutočne záleží na nich. A hneď uznáva také tri veci. Ako keby tak potvrdzuje tomu zboru tri veci. Hej. Uznáva ich neúnavnú službu. Hovorí, že poznám tvoju námahu, tvoju vytrvalosť. A myslím, že keby sme si ten zbor v Efeze zobrali ako takú štúdiu a išli cez skutky a list do Efezanom a Timoteovi a potom ešte aj list Jánovi, tak by sme vlastne videli to, že Efez bol naozaj taký služobnícky zbor. Hej, že oni, ich diakonická práca bola rozvinutá. Hej, oni sa starali o vdovy, mali zoznamy vdov, mali zoznamy tých ľudí, ktorí potrebovali pomoc. V tom čase v Rímskej ríši nebola žiadna nejaká sociálna záruka pre síroty, pre vdovy. A tento zbor sa staral o takýchto ľudí, hej, že bol neunavný možno v tom. Hej, a boli vytrvalí, verní. A neboli nejakí náladoví, že keď to tak cítia, tak budú, keď nie, tak nie. Hej, že vedeli sa zaťať a robiť aj cez takú, cez to, že by, aj keď sa im nechcelo, aj keď prinášali obeť, aj keď možno, že nemali na to úplne kapacitu, ale neúnavne slúžili. To bol taký prvá vec, ktorú Ježiš tak uznáva tomuto zboru. A druhá vec je, že uznáva to, že dávajú dôraz na pravdu. Že preskúšali falošných apoštolov, ktorí tam prišli, že boli tam ľudia, ktorí sa vydávali za duchovné autority, za Božích vyslancov a Efeský zbor ich preskúšal, otestoval
neboli voči ním hneď nepriateľských, otestovali si ich, že čo hovoria, ale potom ich označili za klamárov. A keď sa Pavol lúči s týmto, so staršostvom zboru v Efeze v skutkoch a im hovorí, že už ma neuvidíte, že ja odchádzam do Jeruzalema a duch mi hovorí, že budem tam zajatý a tak ďalej, tak on sa s nimi lúči a má také posledné slova rozlúčky im, efeskému staršostvu a hovorí im, že viem, že po mojom odchode prídu medzi vás vlci a dokonca z vás samých vzídu a nebudú šetriť stádo. Hej, tak Pavol to vlastne predpovedá, že prídu tam ľudia, falošní učitelia, ktorí budú zvádzať ľud a zvádzať tento zbor. A Efes v tejto skúške obstal. Otestoval týchto falošných učiteľov, týchto vlkov, ktorí prišli medzi stádo, ako to Pavol nazýva. A označil ich, že títo nehovoria pravdu. Že ten dôraz na pravdu efeského zboru bol veľmi, veľmi taký pozoruhodný. A možno, že k tomu môžeme ešte aj pripojiť to, čo vlastne je potom v 6. verši, kde tam Ježiš hovorí, že Tomáš ešte k dobru, že nenávidíš skutky Nikolaitov, ktoré ja nenávidím. Hej, to je také tej prednosti efeského zboru patrí, že ešte tam bola nejaká skupina, o ktorej vieme veľmi málo. Sú rôzne dohady, kto sú to tí Nikolajci, ale vieme o nich veľmi málo, ale je jasné, že ich skutky boli nenávidia hodné. Lebo je zaujímavé, jak to Ježiš uznáva, že on im nehovorí, že nenávidíš Nikolajtov, ale že nenávidíš ich skutky. A ja tie skutky tiež nenávidím. Ako keby hovorí, že áno, že ľudí máme mať radi, ale to, ako sa správajú, toto ovocie ich života, toto máme odmietať, ak je zlé. A táto skupina, ich meno je odvodené od také kombinácie dvoch gréckych slov, ktoré znamenajú, že dobývateľ ľudí v podstate. A boli to zrejme ľudia, ktorí sa snažili veľmi tak aktívne a veľmi možno možno až tak manipulatívne získavať, loviť druhých ľudí do svojej nejakej siete, do svojej nejakej sekty. A efeský zbor, pretože toto bola jeho silná stránka, že ten dôraz na pravdu, na takú čistotu učenia, tak toto rozpoznal. A Ježiš tak uznáva a potvrdzuje, že toto robia dobre. A keď niekto sa postaví, aby hájil pravdu, tak musí čakať úder, že to nezostane len tak. Že musí zniesť opozíciu. A to je tretia vec, ktorú vlastne Ježiš uznáva tomuto zboru. Hej. Hovorí, že mnoho si zniesol pre moje meno. Že sú to ľudia, ktorí sú ochotní priniesť obeť. Ktorí sú ochotní pre Ježiša, pre jeho pravdu, pre jeho evanjelium, pre neho samého trpieť, pretože že vedia, kde je pravda. Tak Ježiš im teda hovorí, že sú to vytrvalé, je to vytrvalé verné spoločenstvo, ktoré je zamerané na pravdu, na čistotu učenia, rozsudzujú, že čo je správne, čo nie je správne a sú preto aj ochotní prinášať obeť. To je celkom dobrý profil tohto zboru. Ale teraz prichádza taká tá jedna vec, ktorú Ježiš začína vyčítať tomuto zboru. Prichádza také napomenutie a hovorí, že mám proti tebe niečo. Že mám proti tebe. A znova najprv potrebujeme vidieť dve veci. Že potrebujeme mať správny obraz Ježiša v hlave, keď počujeme tieto slova a potrebujeme mať my aj správnu takú mentalitu, takú učenickú mentalitu. Že najprv potrebujeme pochopiť, že kto to hovorí. A
Pán Ježiš nie je nejaký policajt, ktorý by stál a čakal na to, aby nás mohol pokutovať. Mne sa to raz stalo, keď, ja neviem, pred 8 rokmi možno, keď som bol v Michalovciach, potreboval som ísť na úrad a nemal som kde zaparkovať miesto. Nemal som parkovné miesto a som si rával, že však len na 5 minút tu vybehnem, odovzdám papier, hneď som v aute. Tak som zaparkoval na mieste, kde sa nemá parkovať, bola tam žltá čiara. Ale parkovali tam aj iné auta s michalovskými značkami, tak som si povedal, že však sa stratím medzi nimi. Lenže keď som sa vrátil, a naozaj to bolo možno, že 7 minút, ale chvíľka to bola, a keď som sa vrátil, michalovské auta tam už neboli a na prednom kolese som mal papuču. Stihli to veľmi rýchlo spraviť. Tak som volal na to číslo, ktoré som mal za stieračom, a hneď prišli policajti, mestská polícia a tak som im to vysvetlil, že ako vysvetlil som, alebo ospravedlnil som sa, že počúvajte, že ale však tu stali 4 iné auta a mňa ste takto hneď odchytili. Tak na to mi nezareagovali nič, ale potom hovoril, že ten policajt, že pozri sa tam hore, tam je kamera a tá kamera sníma presne toto miesto a v tom úrade, kde som ja bol, z okolností, je človek, ktorý sedí za počítačom a čaká len na to, kto tam zaparkuje, a my sme hneď za rohom a čakáme len na to, kedy nám on zavolá, lebo tuto chodíme takmer pravidelne. Tak obišiel som celkom dobre nakoniec, nebolo to nejaké drastické, ale dalo mi to taký obraz toho, že niekde hore je kamera, ktorá ma sleduje, a za tou kamerou alebo za tým monitorom je človek, ktorý len čaká na to, kedy ja spravím chybu, aby ma hneď mohol pokutovať. A keď máme takýto obraz, že toto je Pán Ježiš, tak nám potom niečo v našom živote veľmi uniká. Lebo Pán Ježiš nie je tento, ktorý len čaká, že spravíme chybu, aby nám to mohol vyhodiť na oči, aby nám mohol potrestať. Ale on je ten, ktorý nás pevne drží. On sa nám tak predstavuje, že on je ten, ktorý nás pevne drží vo svojich rukách a má pre nás poslanie. My ako cirkev máme byť tie svietníky, ktoré majú tu svietiť. A keď uznávame Ježiša ako toho, ktorý nás má v rukách, ktorý nás drží, ktorý má pre nás úlohu, má pre nás poslanie, a ktorý má autoritu zároveň, ale má záujem o náš rast a o naše napredovanie, tak keď mi on povie, že mám proti tebe niečo, tak to som ochotný prijať, pretože viem, že to, čo mi ide povedať, nie je nejaká kritika, ktorá mi vyhadzuje na oči, že čo všetko zle robím, ale že je to snaha ma napraviť a posunúť ma bližšie k tomu naplneniu jeho poslania, ktoré má pre mňa. Čiže tá prvá vec je, že aký obraz máme Ježiša, kto to hovorí, tak potrebujeme vedieť, že je to niekto, kto nás pevne drží a chce, aby sme naplňali poslanie, ktoré tu máme. A druhá vec, ktorú potrebujeme mať takú tú výbavu, je, že nielen, že aký je Ježiš, že kto to hovorí, ale že aký sme my, akú mentalitu my máme mať, keď počujeme slova, že mám proti tebe. A raz som bol na jednej kazateľskej konferencii a boli sme tak nejak spolu viacerí kazatelia, bolo to v Čechách a sedeli sme pri obede a jeden starší kazateľ si prisadol takému väčšiemu stolu a inému mladšiemu kazateľovi tak s láskou, ale priamo povedal a presne túto frázu, že brat, mám proti tebe niečo. A ten druhý zareagoval pre mňa šokujúco. On zakričal, že haleluja, tak povedz mi, čo mi je skryté. A ja som aj tak pozeral na to, že tak to taký prístup by som chcel mať. Lebo to je prístup človeka, ktorý má tú mentalitu učeníka, že chce sa učiť, chce rásť. Nemá mentalitu nejakého egocentrika, že ten kazateľ, keď mu povie, že mám proti tebe niečo, tak sa hneď to dotýka jeho ega, ale on
má, chce, aby mu bolo niečo odkryté, čo mu je zakryté, čo nevidí. Že niečo, čo mu unikne, že čo si nevšíma, tak ten druhý mu to môže povedať. A keď teda Ježiš hovorí tomuto zboru, že mám proti tebe, tak musíme vedieť, že kto to hovorí a musíme mať správne nastavenie našej mysle, nášho srdca. Musíme mať tú mentalitu toho človeka, učeníka, to znamená, že ten človek, čo chce sa učiť, čo chce rásť, čo nechce byť vlastníkom pravdy a tým, ktorý všetko vie, ako to má byť, ale ten, ktorý je ochotný sa formovať. A ďalej Ježiš pokračuje a teda hovorí, že čo teda má proti tomuto zboru v Efeze a hovorí, že opustil si svoju prvú lásku. A čo bola tá prvá láska v Efeze? Tak je naozaj veľa vysvetlení na to, že čo to je za lásku. Ale ja keď som tak prechádzal si tie pasáže aj z listu Efezanom, aj z tých ďalších kníh, ktoré sa venujú tomuto zboru, tak myslím si, že to je láska, ktorú mali oni medzi sebou. Láska, ktorá je nadprirodzená, Ježišova láska, ale ktorú oni dávajú medzi sebou. Tá prvá láska v Efeze bola láska, o ktorej sa Pavol dozvedel, že Pavol o nej počul, bola taká veľká, taká silná, že sa dopočul až Pavol o nej a hovorí, že preto, keď som počul o vašej viere a o láske ku všetkým svätým, neprestávam za vás ďakovať. Takže tá láska bola taká veľká, že sa dostáva do listov ešte aj na iných miestach, aj v liste Efežanom sa znova spomína, aj na začiatku zhromaždenia sme o tom čítali. Ich vzájomná láska bola taká silná, že bola voči všetkým, že nikoho nevylučovala, že milovali všetkých veriacich a aj všetkých svätých, to znamená všetkých veriacich, ktorí patrili a nedelili sa na skupiny, že vy ste Židia, vy ste otroci, vy ste zamestnanci, nejaký podradnejší, vy ste sociálne lepší na tom. Že nebolo takéto rozdelenie v Efeze na rôzne skupiny sociálne, ale bola to láska, ktorá spájala všetkých. A to je masívna téma toho listu apoštola Pavla do Efezu, kde on hovorí, že toto je vlastne to tajomstvo, ktoré sa zvestuje dokonca tým bytostiam duchovným, hej, že Boh chcel, že by tieto múry, ktoré nás rozdeľujú, že by padli a že by už nebolo nič také, čo nás môže deliť. A to bola tá prvá láska, ktorú Efežania zažívali. Láska medzi sebou. Ale Ježiš im hovorí, že vy ste to opustili. Hej, a to vyzerá ako také vedomé rozhodnutie. To nie je nejaké že vychladnutie. Častokrát sa pri tomto verši hovorí, že to je prvá láska ako také zalúbenie. Že keď máte nejaký vzťah, dvojicu, ktorá začne spolu chodiť, tak tá ich prvá láska je taká horlivá. Taký ten chlapec pre to dievča je schopný spraviť všetko. A to dievča pre toho chlapca na to isté. A je to taká vášnivá a obetáva láska, tá prvá. A potom, ak ten vzťah ide ďalej, tak tá prvá láska, to také zalúbenie chladne a už sa stáva oveľa viac taká racionálna, taká trošku viacej uprataná. A myslím si, že toto tu Ježiš nespomína. Že on nehovorí o tej intenzite lásky, ako o tom, že to bolo niečo, čo bolo vedomé. Pretože to nie je nejaké... Ježiš im tu nehovorí, že vychladli ste, že ste stratili tú horlivosť, že ste boli takí horúci a teraz ste studení. To hovorí inom liste. Ale im hovorí, že ste to opustili. Že to bolo ako keby nejaké vedomé rozhodnutie. Že to znamená, že oni v minulosti urobili nejaký krok, ktorým sa rozhodli túto lásku, ktorú mali,
opustiť. Nevieme presne, čo to je. Môže byť to, že prestali byť takí starostliví jeden od druhého. Môže byť, že sa začali deliť do tých rôznych skupín. Môže byť to, že prestali podporovať nejakých misionárov, ktorých predtým podporovali. Čokoľvek, čo to bolo, bola to láska, ktorú opustili. A láska, z ktorej vypadli. A možno ešte takú poznámku, keď hovoríme o láske, tak nie je to nejaké, keď hovoríme o láske medzi sebou, hej, že on to nie je nejaké bezbrehé všetko príjmanie a objímanie všetkých ľudí a prehliadanie zla. Hej. Pán Ježiš Efežanom dáva alebo ich oceňuje za to, že oni sú schopní pomenovať zlo a pomenovať hriech. Že oceňuje, že Efežania nenávidia skutky Nikolaitov. A to nejde proti Božej láske. Hej? Že, ale láska, je príjmanie druhých ľudí, aby sme ešte lepšie spoznali Pána Ježiša. A tak Ježiš chváli Efezanov za ich vernosť, za to, že majú radi pravdu, že majú čistotu učenia, ale vytratila sa láska jeden k druhému. Ako ľahko sa to stane, podľa mňa, že keď dávame silný dôraz na čistotu učenia, na pravdu, tak veľmi ľahko sa nám potom stane, že prehliadneme náš záujem o druhých ľudí. Dáme dôraz na cieľ a stratíme ľudí. A teda Ježiš im nehovorí, že všetko je zlé, hej, že celý zbor je zlý. On oceňuje tú ich vernosť a hovorí, toto podržte, ale rozvíjajte, vráťte tú lásku, ktorú ste mali na začiatku. A hneď dáva také tri kroky k náprave. Hovorí, že 5. verš, že spomeň si, odkiaľ si vypadol. To je taký prvý krok. A že vráť sa k tomu. Tak prvá vec je, že musíš si spomenúť na ten bod, kde si zle odbočil. A kedysi dávno, keď ešte neexistovali v mobiloch mapy a keď sme chodili na túry, tak sa nám stalo, že sme zabludili. Teraz už je to takmer nedá stať, iba že by sa nám vybila baterka na mobile. Ale vždy, keď sme išli po nejakej značke a sme išli v neznámom teréne, tak sa stalo, že sme zabludili a sme zle odbočili. A vtedy sme si museli spomenúť, že kedy sme tú značku videli naposledy a vrátiť sa k nej. A potom znova odtiaľ ísť tou správnou cestou. A presne toto isté vyzýva Ježiš Efežanov, že spomeň si, že kedy to bolo. Kedy rozmýšľaj nad tým, kde si zle odbočil. Kedy sa ti to stalo, že v záujme tvojej pravdy a vernosti si pochoval lásku k druhému. Spomeň si, kedy to bol, čo to bolo za moment, čo to bolo za rozhodnutie, čo to bolo za situácia. To je prvá vec, hej, ktorú vyzýva Ježiš k náprave, je, že zamysli sa, spomínaj, rozmýšľaj nad minulosťou, ako to bolo, kedy si urobil tú zlú odbočku. A druhá vec je, že kajaj sa, rob pokanie. To znamená, že otočiť sa, že vrátiť sa naspäť na to miesto, kde sme zle odbočili a odbočiť správne. Že slovo pokanie alebo kajať sa v podstate znamená zmenu myslenia, zmenu správania, otočka v našom živote. A Ježiš im hovorí, že teda, že vráť sa k tomu a dobre odboč. Pokánie znamená, že v modlitbe vyznáme Bohu naše hriechy v lútosti a v takej dôvere toho, že On ich odpustí. Ale tam to nesmie skončiť. Musí nasledovať, to je len taký prvý krok, že musí nasledovať zmena správania. Nahradenie, to, čo sme predtým robili inak, tak robiť to opačne. A,
A na to vlastne nadväzuje ten tretí krok, hej, že spomeň si, kajaj sa, a tretí krok je, že konaj prvotné skutky, že rob to, čo si robil vtedy, že vráť sa k tomu, čo si robil. Veď ako keby Ježiš im hovorí, že veď ste vytrvali, veď ste verní, veď ste neúnavní v službe, tak máte ten potenciál, ten kapitál na to, aby ste tie prvé skutky robili. A potom Ježiš varuje a ukazuje im dôsledky, že ak to nespravia, tak ich svietnik bude pohnutý. A vlastne pohnúť svietnik znamená to, že ten zbor stratí svoj zmysel, svoj význam, že svoj duchovný dosah. Už nebude tým svetlom. Ak sa to nezmení, ak nebude medzi nimi láska, tá prvá láska, ktorú mali medzi sebou, tak stratia svoju misiu, stratia svoj duchovný dosah, svoj duchovný vplyv. Že ak neotočia, tak Ježiš hovorí, že prídem za tebou a ak sa nebudeš kajať, pohnem tvoj svietnik z miesta. Hej, že ten zbor duchovne zomrie. Možno ešte fyzicky tam bude nejaká skupina ľudí, možno ešte sa budú roky stretávať, ale už nebudú tou cirkvou, ktorú tam Pán Boh chce mať, tým zborom, ktorý reprezentuje jeho. Tak ako je to s nami? Keď toto má byť také zrkadlo, že čo by napísal Pán Ježiš nám? A my tiež sa snažíme o biblické učenie, tiež sa snažíme byť pravdiví, tiež sme vytrvali v mnohých oblastiach služby nášho zboru. Takže v mnohých veciach si vravíme, že treba vytrvať. Aj, niekedy, keď pozerám na našu prácu na staniciach, aj, že v Hlinnom alebo v Giraltovciach, tak si vravím, že aký je teraz čas, že čo tam je teraz za obdobie. A si vravím, treba byť len verný, vytrvať. Aj Pán Boh má ešte tam svoje plány. Myslím, že sme obetaví zbor. To bolo vidieť pri mnohých situáciách aj za posledné roky. Sme verní v službe táborov, hej, že znova a znova aj obetaví, aj neunavní. A myslím si, že keby sme sa pozerali na nás zbor cez tú optiku tohto efeského zboru, tak tiež by sme vedeli povedať, že dobre, že možno, že toto ako tak, hej, sa dá zvládnuť. Ale ak je to všetko bez lásky ku všetkým svätým, to znamená, že bez rozdielu ku všetkým ľuďom, tak stratíme duchovný vplyv. Hej, že stratíme naše miesto, náš význam, nášho zboru. Ak sme len verní, ak dávame dôraz na takúto správnu čistotu učenia, aby Biblia bola kázaná, aby bola vykladaná. Ak toto všetko robíme, to je správne, to je máme podržať, ale ak je to, ak chýba tá prvá láska, ktorá má záujem o všetkých ľudí, tak sme aj my tu pred touto hrozbou. Tak možno je to aj na nás teraz sa zamyslieť nad tým, že a spomínať a rozmýšľať, že či sme neodbočili niekde zle, či sme niečo neopustili. Ja nechcem nejak umelo vyvolávať nejaký pocit viny v nás, ale tento posledný verš hovorí o tom, že kto má uši, nech počúva, čo duch hovorí cirkva. Tak ak aj cez tento text duch hovorí niečo vám a máte pocit, že hej, presne toto je tá moja situácia, tak to nenechajte len tak plávať. A neutopte to v nedeľnej polievke a zajtra už na to zabudnete. Posledný verš hovorí, že je to taká výzva a je veľmi zaujímavé, a to je vlastne takmer pri každom liste, je veľmi zaujímavé, že je tu zmena z toho množného čísla na jednotné. Že celý ten list, ako keby Ježiš oslovuje celú cirkev
Ale zrazu tu je oslovený jednotlivec. Ten jeden človek, čo má uši. Ten jeden nech počúva. Že zamranie celého listu sa zrazu zúži na jednotlivca. A myslím si, že je to preto, lebo ak má cirkev vyzerať inak, ak máme robiť pokánie, tak to musí začínať každý z nás od seba samého. Že jeden je ten, kto má uši. A ten nech počúva, čo duch hovorí a nech rozmýšľa, že či duch nehovorí mne do môjho života, že som opustil tú prvú lásku, ktorú som mal. A kde som to spravil? Kedy som spravil tú odbočku? Takže ten jeden je ten, čo má uši, a jeden je ten, čo zvíťazí. Že tomu, kto zvíťazí, zrazu tu je celý ten zbor zúžený na jednotlivca. A je to tak napísané, aby sme si to každý sám na seba stiahli a sa pozreli na nás, že máme uši, počúvame, čo mi hovorí. Chcem byť ten, čo zvíťazí, alebo teda ten, čo príjme aj Božie kráľovstvo, čo príjme ten Boží život, ktorý tu sľubuje v tom obraze stromu života. Tak kto má uši, nech počúva. A k tomu, kto zvíťazí, dá Pán Ježiš jesť zo stromu života, ktorý je v Božom raji. Amen. Môžeme sa modliť teraz. A môžeme aj v našich modlitbách reagovať na toto slovo. A keď tak Duch Svätý vo vašom srdci ešte tak vysvetľujáva a nemáte to ešte tak spracované, že hneď sa chcete modliť, tak modlite sa potichu, ale nenechajte to len tak. Budeme sa k tomuto textu ešte potom vráciať aj na biblické hodine. Tak príďte aj na biblickú hodinu, môžeme sa o tom rozprávať oveľa tak osobnejšie, možno aj praktickejšie, že a môžeme aj spomínať na veci, že či aj my sme ako zbor neodbočili niekde a nezišli z cesty. Takže to je taká výzva do ďalšieho týždňa, že máme ešte niekoľko dní na to, aby sme potom sa ešte o tom viacej rozprávali. Ale keď teraz k vám Pán Boh aj prehovára aj cez tento text, tak nezatvrdzujme naše srdcia a odovzdajme mu to aj v našich modlitbách. Tak sa postavme, budeme sa modliť. Tak. Hospodine zástupov, Tvoja cirkev je hodná Tvojich darov a každé jedlo, ktoré používame a stále by sme jedli len to isté, sa nám sprotiví. Preto si Boh
rôznych darov pre cirkev a my ťa o to prosíme, že by si sa oslávil s týmito darmi. Amen. Ale tak vnímam, že tá výzva činí pokánie na skutky je pre mňa aktuálna a potrebujem to, Pane, lebo sú veci aj v mojom živote, kedy ťa neposlúcham. Prosím, zjavuj mi viac, otváraj mi oči. Ja chcem víťaziť, ja chcem byť poslušný Tebe. Ďakujem Ti za tieto slova, ďakujem Ti za Bibliu, ďakujem Ti za Ducha Svätého. Si pomáhaj. Amen. Amen. Pane drahý, daj rádu, tá Tvoja veľká a nočná láska prebývala v nás, aby sme mohli, Pane, nachádzať ešte veľa, čo si aj v Tvojom slove, lebo Ty si mocný. A tak prosím ťa, Pane, požehnaj nás v našich životoch, aby sme boli na chválnu slavu Tvojho svätého mena a oslavovali ťa na každý deň našich životov. Amen. Amen. Ďakujem Ti, Pane Bože, za to, že si taký milostivý, že nám posielaš aj takéto listy, že Ty nás tam dávaš takúto spätnú väzbu, kde vidíš aj veci, ktoré Tvoja cirkev robí podľa Tvojho slova, podľa Tvojho ducha a potom vidíš aj veci, kde sa odkloňuje. A tak prosím o to, aby si nám dával také rozpoznávanie, aby sme aj my videli tie momenty, kedy sme opustili aj tú prvú lásku a prosím o to, aby si nás znova tak obracal k Tebe. Ďakujem Ti aj za tento list, že toto máme, že máme aj takéto aj povzbudenie, aj varovanie zároveň. A tak nech Tvoj Duch Svätý v našich životoch pretaví do také naozajstné otočky, tam, kde treba, tak nás, tam, kde treba nás tak obrať. A tam, kde potrebujeme len byť utvrdení a byť len taký pozbudený v tom, že máme pokračovať, byť verný ďalej v tom, čo robíme, tak tam nás tak ešte viac utvrdzuj. Nech nie sme taký neostávam bez Tvojho vedenia, potrebujeme ho. Ďakujem Ti za tento zbor, za toto spoločenstvo, že ho tu máš ešte a že máš s ním svoj zámer a že aj tento zbor môže byť takým svietnikom aj v tomto okolí, ktorý svieti do tmy, ale prosím o to, aby nestrácali sme náš duchovný dosah. A keď aj vyrobíme si takúto inventúru aj teraz vďaka týmto textom, nech nás môžu tieto staré verše, ktoré boli písané pred tisíckami rokov, aj teraz tak naživo, nanovo vraciať k Tebe a ešte do užšieho spoločenstva s Tebou a s Tvojim ľudom. Amen. Tak si môžete sadnúť a budeme spievať teraz ešte na záver pieseň, počas ktorej vykonáme aj našu pravidelnú zbierku na potreby zboru. Tak môžeme aj počas tejto piesne ešte aj tak nechať doznieť aj slova tohto listu zo zjavenia. Nech to Pán Boh nás tak zakorení. Thank you.
Ešte postavme k záverečnému požehnaniu. Tak zopakujem aj tie verše, ktoré som čítal na začiatku. Nech Kristus prebýva v našich srdciach tak, aby sme zakorenení a upevnení boli v láske. Aby sme mohli so všetkými svätými pochopiť, aké je to šírka, dĺžka, výška, hĺbka a poznať Kristovú lásku, ktorá prevyšuje poznanie. A tak, aby sme sa dali naplniť celou Božou plnosťou. Amen. A tak Bohu...